Stojíme na diaľničnom odpočívadle na jednom z úsekov diaľnice zo Žiliny smerom na Poprad, ktorú stávala firma Váhostav. A je to jeden z tých úsekov, za ktorý Váhostav dostal od štátu zaplatené, ale veľká časť živnostníkov a malých firiem, ktoré urobili podstatnú časť práce, za svoju prácu nedostali zaplatené vôbec, alebo dostali zaplatené len menšiu časť toho, čo bolo zmluvne dojednané. To všetko sa týka firmy Váhostav, ktorej majiteľom alebo spolumajiteľom je dobre známy pán Široký, ktorý je kamarátom predsedu vlády Roberta Fica. A Robert Fico síce akože niečo vytvoril, aby tí živnostníci a tie malé firmy dostali aspoň nejaké odrobinky, aby neumreli od hladu a ich rodiny, ale vôbec ho nejak netrápilo to, že teda Váhostav ďalej funguje, zarába, pán Široký na tom zarába a živnostníci boli doslova okradnutí. Takže aj toto je jedno z miest, ktoré treba deratizovať.